Hmm, hehe. Vítajte, vážení priatelia, pri prvej epizóde Hlasu rozumu. Tak sme to teraz nazvali, tak to budeme musieť aj sa snažiť držať pri živote túto tému, áno. O čo sa tu vlastne jedná pri hlase rozumu? Mali sme také prípady v minulosti, vo veľmi temnej minulosti, kde bol v podstate náš celý národ pod ťažkou paľbou, inváziou iných myšlienok ako prirodzených. To bol, počkajte, nech si upravím svoje konáre a všetky možné tie hľuzy tu, čo mi tu vyrastajú z mojej šišky. No, k téme. Čo keby sme sa teraz snažili rozprávať celkom po slovensky, tak mäkko, aby nás mali radi. Napríklad Češi, alebo Slováci. No hej, lebo nie každý Slovák má rád druhého Slováka. Tak keď budete rozprávať mäkko, tak ako ten slávny herec, ktorý je taký slávny, že si ho ani nepamätám už a neviem, ako vyzeral a neviem, jak sa volal. Tak ten, Kvietik sa volal. Áno, tak ten rozprával tak mäkko. Jak sa to počúva, no, dobre. Vážená pani, jak sa to počúva? Nepočujete sa, jak rozprávate, že to znie celkom divne? Vážení priatelia, o čom sa tu budeme teraz naťahovať? Naťahovať sa budeme o tom, že boli časy v dávnej minulosti, kde nenormálna streľba myšlienok nastala, ktoré patrili, ja nechcem menovať tú skupinu, to nebola hudobná skupina, to bola skupina ľudí, ktorá sa nesnažila o naše dobro, ale chcela nás vyklčovať jak také zemiaky. Tak táto skupina ľudí, o čo sa tu vlastne jednalo, už sa vyžmýkaj, prosím ťa. Tak sa jednalo o to, že tá skupina ľudí vám vytrvalo, napchávala uši a nadúvala uši propagandou, ktorú ste si nezaslúžili ani počúvať, ani poslúchať. Alebo to sú dve veci. Dve. Ktorý prstík si použil na... Ktorý prstík si použil na znázornenie číslovky 2? No? Stredný. Prsteníčkom si ukázal číslo 2. Ľudia, zrejme to nebude mať veľkú úroveň. Táto naša prvá epizóda hrubej múdrosti. Musíte si počkať na druhú epizódu. To nepôjde nikam toto. Už je neskoro v noci. Čo odo mňa čakáte vlastne? Odkiaľ som vlastne prišiel? Čo tu chcem? Ľudia, prestaňte ma obťažovať svojimi zbytočnými komentármi, že čo vlastne chcem. Ja nič nechcem. Ani od vás, ani od seba. Ani od tretej party. Ja jednoducho len som. A ja sa pozerám cez tento mikrofón do budúcnosti. To je tzv. Budúcný mikrofón. Kondenzačný ináč. Tam sa kondenzujú tie elektróny na tom.
a zlievajú sa, ako chladnú, tak už viete celú fyziku okolo toho, tak už vám viac neprezradím, lebo by vám praskla šiška. A to nechcete ani vy, ani my. Ktože ste vy? To však ty si len sám človek tam na jednej strane toho mikrofónu pred obrazovkou, do ktorej sa práve pozeráš. Čo ti škriabe v šiške? Ja by som sa Viete čo? Keď mi niekto vyká, tak myslíte, že koľký sme? Zamyslite sa nad tým a prajem vám ničím nerušenú, plynulú, trvalú a pomaly spomalujúcu sa dobrú noc. A ráno na plný plyn znova. Cak, cak. OK?